Nedá mi nevyužiť túto príležitosť a neopýtať sa, čo pre Homenčanku tak cestovanú, pre dámu, ktorá má toho za sebou naozaj veľmi veľa a som presvedčený, že ešte aj pred sebou veľmi veľa. Čo pre vás, nech ste kdekoľvek, znamená humenné, Homenčania, Homenčanky a ľudia, ktorí v tomto meste žijú? Tak pre mňa je Humenné naozaj mesto na celý život. V prvom rade je to láska, lebo mám tu deti, rodinu. Potom sú to všetci moji spolupracovníci a potom sú to Homenčania. Nebyť Homenčanov, ktorí mi dali hlasy, tak dneska nesedím v Národnej rade, nie som primátorka. Takže Homenčania ma vždy podržali a ja preto Humenné podržať takisto stále chcem. Nikdy ho nezapredám a verím tomu, že sú to tí najlepší ľudia. Naozaj, keď ste z Košíc, Homenčania sú báječní a myslím si, že si zaslúžia, aby po dobrej práci mali aj takýto oddych. Ďakujem veľmi pekne. To je odpoveď, ktorá sama o sebe potres chce. Tým, že som Košičan, som sa nikdy netajil, ale musím povedať, že v ostatnom čase som tak často v Humennom a to mesto sa mi naozaj páči. Ja teda budem držať palce, aby aj to smerovanie, aj tie kroky, ktoré Humenné majú pred sebou, naozaj vyšli presne tak, ako si predstavujú Humenčania, ale aj vy,